Sčítanie obyvateľov 2021 prebieha od 15. februára do 31. marca 2021 plne elektronicky. Sčítací formulár vyplníte za pár minút na stránke www.scitanie.sk alebo cez mobilnú aplikáciu. Všetky údaje, ktoré uvediete do formulára, sa musia vzťahovať k rozhodujúcemu okamihu sčítania, teda k 1. januáru 2021. Sčítajte sa sami alebo s pomocou blízkej osoby rýchlo, jednoducho a bezpečne. V prvom kroku si vyberiete jazyk sčítacieho formulára a uvíta vás úvodné slovo. Následne pokračujete na prihlásenie sa do sčítacieho formulára pomocou rodného čísla. Systém vás následne vyzve na zadanie doplnkového údaja, ktorý zvyšuje bezpečnosť prihlásenia. Do sčítacieho formulára sa môžete prihlásiť aj pomocou občianskeho preukazu s elektronickým čipom. Po úspešnom prihlásení pokračujete na jednotlivé otázky. Pokiaľ vám zodpovedanie ktorejkoľvek otázky robí problém, pomôže vám vysvetlivka priamo pod otázkou, doplňujúca vysvetlivka pod ikonkou i, alebo podrobná vysvetlivka v časti Pomoc v päte formulára. Prvá časť formulára sa týka vášho súčasného pobytu. Miesto súčasného pobytu je vaše skutočné bydlisko, v ktorom sa zdržiavate, pričom tu nemusíte mať trvalý ani prechodný pobyt. Ak vyznačíte možnosť iné ako miesto trvalého pobytu, zobrazia sa ďalšie údaje potrebné na vyplnenie. Pokiaľ je miesto vášho trvalého aj súčasného pobytu iné ako Slovensko, nie ste predmetom sčítania. V prípade, že ste mali od roku 1980 nepretržitý pobyt v zahraničí po dobu najmenej 12 mesiacov, zakliknete možnosť Áno a doplníte potrebné údaje. V sekcii Rodina uvádzate, či v mieste súčasného bydliska bývate aj s inými osobami. V nasledujúcich otázkach vyplníte váš rodinný stav a počet živonarodených detí. Bezdetná žena alebo bezdetný muž uvedie počet 0. V sekcii Vzdelanie vyplníte najvyšší stupeň dosiahnutého vzdelania. V nasledujúcej otázke uvediete údaje o vašom zamestnaní. Pokiaľ ste k 1. januáru 2021 boli zamestnaní, vyberiete z ponuky druh práce. V ďalšom kroku uvediete adresu miesta výkonu vášho zamestnania. Ak miesto výkonu vášho zamestnania nemá adresu, teda v prípade šoférov, obchodníkov a podobne, zakliknete možnosť Miesto výkonu zamestnania bez adresy. Ďalej vyberiete časovú periodicitu, v ktorej dochádzate do zamestnania alebo školy, a jeden prevažujúci spôsob dopravy, ktorý využívate pri ceste do zamestnania alebo školy. Nasledujúce otázky sa týkajú vašej národnosti. Pre určenie národnosti nie je rozhodujúce štátne občianstvo, materinský jazyk ani reč, ktorú používate. Ak sa hlásite aj k ďalšej národnosti, uvedte ju. Ďalej uvedte váš materinský jazyk a pokračujete na poslednú otázku. V sekcii Náboženstvo vyberiete vaše náboženské vyznanie. Ak sa v ponuke nenachádza, uvediete jeho názov slovne. Pokiaľ ste vybrali možnosť bez náboženského vyznania, kliknete na tlačidlo Zhrnutie a prejdete k záverečnému zhrnutiu. V záverečnom zhrnutí si dôkladne skontrolujte všetky údaje. Ak sú niektoré údaje vyplnené nesprávne, vždy sa môžete vrátiť k danej otázke a údaje opraviť. Vyplnený formulár následne odošlite kliknutím na možnosť Odoslať formulár. Po úspešnom odoslaní formulára máte možnosť stiahnuť si potvrdenie o sčítaní alebo váš vyplnený formulár. Ak následne chcete ako zákonný zástupca sčítať vaše maloleté dieťa, postačí, ak kliknete na možnosť Sčítať ďalšiu osobu. Ak sa nemôžete sčítať sami, poproste blízku osobu alebo rodinného príslušníka, aby vám pomohli so sčítaním sa. V prípade akýchkoľvek otázok máte možnosť využiť našu infolinku 02 209 249 19, na ktorej môžete získať informácie ohľadom sčítania. Ďakujeme, že pomôžete vašim klikom zmeniť Slovensko k lepšiemu.